Zmena minimálnej mzdy od 1. januára 2026. Takou najväčšou zmenou, ktorá sa týka ľudí žijúcich na Slovensku, či už zamestnancov alebo podnikateľov, ktorí sú zamestnávateľmi, je zmena minimálnej mzdy. Minimálna mzda v roku 2025 je 816 eur mesačne, ale od 1. januára 2026 sa zvyšuje na sumu 915 eur mesačne. Jedná sa o mesačnú mzdu pri plnom pracovnom úväzku. To znamená 8 hodín denne počas 5 pracovných dní. Pracovný úväzok môže byť samozrejme aj kratší, napríklad polovičný, to znamená 4 hodiny denne, alebo napríklad to môže byť aj 2 hodiny denne. Potom sa mesačná mzda za plný pracovný úväzok úmerne kráti. Nie každý zamestnanec je odmeňovaný mesačnou mzdou. Niektorí sú platení podľa odpracovaných hodín a teda majú hodinovú mzdu, nie mesačnú. Zákon stanovuje aj minimálnu hodinovú mzdu, a to 5,259 eur. Vypočítame ju tak, že mesačnú minimálnu mzdu vydelíme priemerným počtom hodín v mesiaci, to jest 174. Mimochodom, tento priemerný počet hodín v mesiaci sme vypočítali ako 8 hodín denne krát 21,75, čo je priemerný počet dní v mesiaci. Kto určuje výšku minimálnej mzdy? Sú to zástupcovia zamestnávateľov a zástupcovia zamestnancov, ktorých rokovania prebiehajú od 1. apríla a dohodnúť sa musia do 15. júla. Ak sa nedohodnú, majú ešte potom možnosť dohodnúť sa na rokovaniach s Hospodárskou a sociálnou radou Slovenskej republiky a nájsť nejaký kompromis, a to do 31. augusta. V prípade, že sa tak nestane, minimálna mzda pre prvý stupeň náročnosti práce sa stanoví ako 60% z priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky za ten rok, ktorý 2 roky predchádza tomu roku, na ktorý sa minimálna mzda vypočítava. Len pre úplnosť, predchádzajúce roky to bolo 57%, čo ale bolo zníženie z dôvodu pandémie z pôvodných 60%, takže novelou sa k tomuto percentu vraciame a prvýkrát je použité pri výpočte minimálnej mzdy na rok 2026. Tento rok, to jest v roku 2025, k žiadnej dohode nedošlo, preto sa pri výpočte minimálnej mzdy na rok 2026 použije tento vzorec. Priemerná mesačná mzda v hospodárstve Slovenskej republiky za rok 2024, ktorá bola 1524 eur, krát 60%, rovná sa 914,40 eur a po zaokrúhlení na celé eurá nahor je to 915 eur. Ak majú zamestnanci minimálnu mzdu, zamestnávateľ im ju musí od 1. januára zvýšiť. Ale pozor, táto minimálna mzda platí len pre prvý stupeň náročnosti práce. Stupňov náročnosti práce je 6 a v každom stupni sa minimálna mzda zvyšuje, takže v 6. stupni je najvyššia. Suma minimálnej mzdy na jednotlivých stupňoch sa prepočítava koeficientom. Ktoré pracovné pozície do nich patria a aká je pri nich minimálna mzda, si môžete pozrieť v ďalšom videu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video.